Ahojte, moje meno je Jozef, sledujete kanál Lacné kúpy z Číny a toto je pravdepodobne prvé video na YouTube, kde uvidíte unboxing a predstavenie novinky elektrobajku Fido M1 Pro. Tak poďme na to. Aby som ešte nezabudol povedať, tento elektrobajk Fido M1 Pro prišiel z európskeho skladu populárneho a overeného e-shopu Banggood. Prišiel za nejakých 10 pracovných dní od objednania v mojom prípade, bez akýchkoľvek celných poplatkov. Mi to priviezla kuriérska spoločnosť DPD, takže z UK skladu Banggoodu tieto veci chodia výsostne pravdepodobne DPDčko, či už na Slovensko alebo do Čiech. Pravdepodobne asi po celej Európe tieto kolobežky chodia touto kuriérskou spoločnosťou. A ešte možno, že posledná vec, DPDčko uviedlo nejakých 35 kg, že má táto krabica, je naozaj ťažká, je naozaj veľká. A veľmi podobne sú balené aj veľké kolobežky typu Laoty, ES18 alebo Boeda alebo podobné kolobežky. Takže bolo to celkom hore schodný sranda s týmto. A výrobca udáva, že bicykel by mal vážiť nejakých 25, možno 27 kg. Ak sa mi to podarí, zvážim ho, ale uvidíme. Ja som veľmi zvedavý, čo nás čaká vo vnútri. Nejaký ten stručný návod tu máme. To vyzerá. Toto je redukcia na anglickú koncovku. Pre nás Česko, Slovensko a možno že západné krajiny to nie je nejako nutné, potrebné. Môžeme to zahodiť, ale pre Angličanov, Írov, tak je fajn, že ten adapter tam majú. Tu bude určite nabíjačka. Štandardná nabíjačka. Ako človek nájde, aj pri kolobežkách, európska koncovka, to je vítaná vec. Sada imbusov. Veľmi podobné imbusy došli aj pri e-bike Fido D4S. Nabíjačka má také 2 ampere, tak ročka oddáva nabíjanie na úrovni nejakých 9-10 hodín. Tak. Toto je také trošku možno športovejšie sedadlo. Tá teleskopická tyč, alebo tá nastavovacia tyč je mohutnejšia ako napríklad pri e-bike na Fido D4S. Nesmrdí to veľmi činou. Poďme sa teda na to pozrieť, čo sa tam ukrýva. Tak. Tak, poďme sa pozrieť na to, ako sú na tom gumy. Gumy by sa mali fúkať maximálne na nejakých 20 PSI. Nie je to veľa, pri kolobežkách sme zvyknutí určite na väčšie číslo, ale tento elektrobike je skôr stavaný na ten taký terén, do kopcov, na nejaké tie kamene a tak. Takže tam to by asi nebolo dobre, ak by sa to fúkalo viac. Pomôžeme si touto Xiaomi pumpičkou, ktorá je skvelá práve na takéto veci. Aktuálny stav je nejakých 7 PSI, takže tomu dáme potrebných 20. OK, predné koleso by sme mali.
Droid, čo si lepšie na tom, má nejaký 12 PSI. Je dôležité všetko pred tým prvým použitím podoťahovať, či náhodou nie je niečo povolené. Vrátane možno, že brzd, nastavenie brzd, nech nám nešuchajú a nech brzdia nám spoľahlivo a dobre. Nož, vyzerá to veľmi, veľmi zaujímavo a veľmi slubne. A podľa môjho skromného osobného názoru pôsobí na mňa kvalitnejšie ako napríklad Fido D4S od tohto výrobcu. Je rozhodne o mnoho ťažší. Fido D4S má zhruba nejakých 18 kg, toto bude mať možno že aj nejakých 28 kg, ak sa mi podarí, tak ho zvážim. Takže je to o čosi ťažšie. A poďme ho teraz prevetrať von. Fido M1 Pro obsahuje výkonný 500W motor, ktorý je uložený v náboji zadného kolesa, kde je umiestnená aj kvalitná Shimano preadzovačka. Obrovským benefitom je aj vyberateľná baterka, no na pamäti treba mať, že pri nabíjaní musí byť kľúčik vždy v samotnom nabíjacom boxe. A mne osobne sa veľmi páčia detaily, či už sú to kotúčové brzdy, madlo na prenášanie alebo samotné prevedenie. V podstate vyzerá ako malá BMX-ka. Netreba zabúdať na perfektnú skladnosť. Bike sa dá zložiť a umiestniť do kufra auta, alebo sa skvele hodí aj pri cestovaní vlakom.